Ja ani necvičím poriadne, iba sypem. Sypem a točím videá a tak to cvičenie je na trčnom mieste pre mňa. Čo, máš také jebakové plece? Svět není jenom samý slunce a duha. Je to hodně zlý a drsný místo. Aké vajíčka nemajú cholesterol? Ženské. Mužské. Takže skupina funguje normálne, hej? Nestane sa Merkuriovka, že chalani, že ja mám pocit, že ja som prerastol túto skupinu a že bohužiaľ držíte ma vzadu. Nestane sa to, hej? Podľa vás. Vítajte v novej videosérii od Gymbeamu, ktorú organizujem ja, Jany, v ktorej si budem pozývať do môjho fitka známych, zaujímavých ľudí. A dneska sú tu traja influenceri, dneska je to také trošku početnejšie. Traja chalani, ktorí spoločnými silami založili účet, ktorý dnes má na Instagrame 100 000 followerov, na TikToku 200 000, bavia celé Slovensko, všetci ste už ich tváre určite videli. Sú to Flash Boys, poďte chalani, najlepšiu pózu, bachnite. Takže poznáme ich všetci, ideme na to, dneska si zacvičíme, ukážeme nejaké naše obľúbené cviky, všakže chalani, a uvidíme, jak nám to pôjde. Chalani, najzásadnejšia otázka pre vás. Budem sa vás pýtať rôzne veci, ale sme tu v gyme, takže čo potrebujem vedieť? Kto je najsilnejší plážový chalan? Určite ja. Na 100% Filip. Sleeper. Akože je to vidno? Sleeper build. Jednoznačne? Nie je to vidno. Je to vidno, je to strašne vidno. Ešte nemám hore rukáv. Každopádne Filip to môže dokázať, pretože na začiatok si dáme rovno challenge. Ideme tlaky na šikme lavičke s jednoručkami a víťaz dostane po zadku. Víťaz dostane toto ako jednu z mnohých odmien, ktoré odovzdám, pretože ja som veľmi štedrý. Let's go! Keďže je toto prvá epizóda, tak vám trošku predstavím koncept, ktorý vlastne budeme robiť. Budem si sem pozývať rôznych ľudí a budem s nimi preberať rôzne témy. Bude sa to týkať aj cvičenia, ale bude sa to týkať aj iných vecí, ktoré majú vo svojom živote, ktoré sa u nich dejú, pretože sú to všetko veľmi zaujímaví ľudia. Na konci toho videa vždy mojim hosťom odovzdám darčeky od Gymbeamu podľa ich výberu a trošku nám približia aj to, že okrem toho, ako cvičia, akú suplementáciu a aké doplnky výživy používajú. Takže tak, let's go, poďme na challenge. Takže ideme desinky ako rozcvičkovú váhu. Akože myslím si, že toto dáme všetci, ale postupne budeme navyšovať a uvidíme, že kam sa dostaneme a kto je najsilnejší plážový chalan. Istíte ho chalani, ale dobre? Takže ak sa tu stane nejaké zranenie, tak akože ja neručím. Ty dávaš kriedu aj na tlaky? Ja si dám kriedu úplne na všetko. Kámo, fakt, že... A počkaj, akože úplne na všetko? Úplne na všetko. Yeah, boy. Hop! Chalani, mňa by zaujímalo, že jak ste sa spoznali, pretože toto o vás absolútne neviem. A ako vlastne všetko začalo, čo sa týka vás ako skupiny? Vieš čo, Filipa sme stretli raz na parkovisku, keď čo bral peniaze. Na Slovnáckej, no. Vieš, tam je taká ulička, kamiony si tam chodia. Ste sa rozhodli, že mu zmeníte život. A sme ho zobrali do auta. Spravíme dobrý skutok. To ale cením. Hej. Ríšaví ľudia to majú ťažké v Ale živote. Maťo chodil na strednú s Flepom. Ja som chodil vlastne tiež na tú istú strednú, len ja som moc nechodil do školy. Mám mentálnu poruchu. A mám. Individuálny študijný plán. No, tak Maťa som spoznal teraz na výške, jak sme začali. A nejak sme sa potom stretli asi v trafe, ne? Všetci, že prvýkrát. Reálne, asi tak. To je inak pravda, áno, my sme sa prvýkrát všetci traja stretli na ceste do trafa. Fakt? V Mekáči na Kamennom. Tak to je... stretol Adama, áno. To je ikonické normálne. To je úplne bratislavská idylka. To je úplne. To je neuveriteľné. A čo sa týka sociálnych sietí, tak jak to začalo? Už ste boli kamoši, jak vám došiel ten nápad, že začať takéto veci robiť? Tento Kučeravý. Áno? Si tam mastermind za všetkým? Ne, my sme sa o tom bavili proste viackrát už, že by to bolo super takéto niečo robiť, skúsiť, zabávať sa pri tom. Tak sme to skúsili a potom tretie video, štvrté, strašne vybuchlo, tak sme si povedali, že tak asi to skúsime, že trošku vážnejšie. Že asi to má potenciál, čo? Lebo reálne sme to vyskúšali iba na nejakom jednom videu z trafa. Hodou okolností to vybuchlo. Koľko to malo? 5,9 milióna alebo 5,6. Fakt? No. A to asi nebolo ani po slovensky, či? Ne, to bol taký To bolo, nejaké... že nehovorené. A potom to teda už išlo, hej? Hej, a potom sme si povedali, že... A potom druhé video bol už normálne, že hovorený sketch po slovensky. A ten vybuchol tiež, ten mal nejakých 230. 200 asi, za 3 dní. Tak sme boli, že wow, to je dobré. Jasné. A čo dáme? Akú váhu? 25. 25 pôjde? Moc? 20? Ja neviem, či tam 25. No, pomáha. Chlapci, ani to nedvihnem. Musíš sa... Musíš sa celý hodiť dozadu. Musíš a tak sa hodiť dozadu. Vykopni si to. No máš to vykopni, neboj sa toho, ja ti to chytím tu. Poď. Kámo, si rameno. Ne si rameno. Tak dáme druhú onú variantu, že poď, lahni sa, my ti to podáme do ruky. Áno. Tak sa to dá. Strašne, No si ok. lahni si.
A hore mu to daj najprv. Kámo, neviem to držať, Hore mu to daj? Dobre. Je to veľa. Mrzí ma to, nie som najsilnejší plážový chalan. Môžem dať 20 by som podľa mňa dal, ale 25. Tak poď si dať jednu honorable 20-ku. Easy. No. 25 by bolo úplne pohode, on sa bál. To bolo všetko len v hlave. Mental to bolo challenge, všetko celkom, len no. tu. No, dobre, 25-ky, let's go. Čakaj, ale full Čo sú tieto, extension, full čo extension. sú tieto mini reps? Rozcvičovať si ešte iba. Ten vrch by ho určite zabil. Ten vrch by proste vôbec nedával, tak sa mu vyhýba. Hej. To je jeho slabina, ten vrch toho opakovania. Moja ďalšia otázka na vás, chalani. Aké sú vaše medziľudské vzťahy? Či boli niekedy medzi vami nejaké... Nemáme radi ľudí. Neboli ešte horšie. Tak sa mi zdalo, že je tu nejaké napätie v tejto miestnosti. Áno. Vlastne vôbec nie ste kamoši, iba proste točíte spolu. Nie, lebo teraz je problém v skupine našej jeden taký veľký, že všetkým trom nám vypadávajú vlasy, ale vieme mať iba jednu spoluprácu do Turecka a nevieme sa dohodnúť, že kto pôjde. Že kto pôjde, no. Tak ako... Každému vypadávajú v inom vlastne období. Každý má vlastne iný hair loss a teraz sa nevieme dohodnúť, že kto Tak ide ale však zo Solidarity. na tú spoluprácu, takže Máme sa radi, sme kamoši. Mali ste niekedy nejaký že konflikt, nejakú hádku skupinovú? Kokos. každý druhý deň Mali, asi. veľa. Ale čím dlhšie točíme, tým Viac ich máme. menej ich je. Ja, no. Takže skupina funguje normálne, hej? Nestane sa Merkuriovka, že jeden z vás si povie, že chalani, Že som gay. Chalani, že ja mám pocit, že ja som prerastol túto skupinu a že bohužiaľ držíte ma vzadu. Nestane sa to, hej? Podľa vás. Sme podozrivo ticho. Inak fakt. Ja som si prášil chlopy zo seba z mačky, takže neviem ti povedať, ešte raz sa spýtaj. Ja si myslím, že skupina ostane, ale vytvoria sa aj separátne cesty. To je najlepšie. Však to sa už deje. Áno, a to je úplne najlepšie, čo sa môže stať podľa mňa, že každý robíte aj svoje veci, ale nikdy nezahnevrete na seba. Adam robí OnlyFans, Filip Tiež. tiež. Niekedy majú kolaby. A Máte reper na SoundCloud. ja chodím repovať na SoundCloud. Ale dobre, 25-ky sme zvládli. Ideme ďalej. Filip, chceš dať niečo, či Daj mi tie 22,5. hore začni? Postupne si to chyť sám. No mám. Tak. Yeah, A pomalinky. buddy. Easy. Ježiš Kriste. Hop. Akože z tohto to vyzeralo, že 25-ky by šli, ale nebudem ťa s tým hrotiť. Ale iba, že by sa chcel sám s tým. Podľa tej máme mentálny challenge. Možno, Dal že by si to. obkolo. Dobre, opýtal som sa vás na váš vzťah, ale opýtal sa vás aj na vzťah so svojimi fanúšikmi. Aký máte podľa vás vzťah s fanúšikmi? Chodia za vami sa fotiť a takto? Tomu ver. A poslednou dobou, to sú, že nechcem uraziť nikoho, že starší ľudia, ale akože staršia veková kategória, ako bola to bývalo, napríklad, že hej? mesiace dozadu. Áno, že posledných 5 ľudí, čo za mnou došlo, malo nad 35 podľa mňa. Ty kokos. No. Takže váš humor akože má presah takto, hej? Dobre. Tiež som bol prekvapený. To ide ruka v ruke s tými vlasmi už. A koľko ľudí sa sami tak príde odfotiť, akože keď ste na nejakej akcii alebo tak? Všetci. My sa fotíme iba spolu asi. Na akcii dosť, ale Záleží akej. Na Vejklejku. najväčšia Na akcia Vejlejku sú jednoznačne obchodné nikto. centra. Na detských ihriskách všetci. Tak na Vejklejku niekedy bývajú detské ihriska také. Záleží aká party. Nepremýšľali ste niekedy, že by ste spravili nejakú stretávku alebo nejakú akciu, nejaký event? Meet and greet akože? Meet and greet alebo takéto niečo? To asi by som sa bál tam ísť, úprimne ti poviem. Prečo? Tak lebo väčšina tých ľudí, keď ťa stretne, sa vie správať, ale sú takí, ktorí sú že extrémni, že kričia po tebe a strašne sú takí čau, Ježiš, ahoj, Jano, ja ťa mám tak strašne rád a ty že kokos, smrdíš, choď preč, vieš. Akože chápem, no. Tak ja som akože... také. Ja som robil eventiky a bolo to overwhelming dosť. Akože bolo No to... tie, čo si bol točiť, že dvíhali tam čahovci veci, nie? No v Košiciach, keď som bol, tak to bolo asi najkrajší zážitok môjho života. Najkrajší? Najkrajší, ale zároveň to bolo, že najviac overwhelming situácia, ktorú som v živote zažil, lebo kruh ľudí okolo teba a všetci na teba kričia. Vieš, No. Ale to je niečo, na čo si vieš zvyknúť. Fakt. ja som si na to zvykol dosť rýchlo, ja som bol celkom pohode. A bolo to super. Ja ale chápem, no, že nemusí to byť pre každému príjemné. Asi by som to reálne, že nechcel. Podľa mňa to je strašne také, že pozrite sa na mňa. Také, Takže ale mali sme také niečo, Také že pick me. keď KFC No, hej. robilo otváračku, tak nás tam zavolali a bol to kvázi taký meet and greet. No, bolo to Teoreticky bolo. hlavne o otváračke, nie, vieš, že... Si predstav, že Hej, teraz ale... by sme dali podpis karty a sadneme si, že ideme rozdávať akože... Tak to nie To sa je ešte robí, preboha. kámo? To nie. Tak som to nemyslel skôr akože, že nejakú akciu, ale tak ťažko. To sme vlastne ale rozmýšľali, hej, že by sme spravili plážovú party, tak to by bolo No fajn. napríklad, tak také niečo som skôr myslel, nie? Že dojdete sa na mňa pozrieť, ako vyzerám na živo. No hej, také, že by to nebolo, že vyslovene o nás, tak hej, do toho by sme šli podľa mňa. Dáme to, že poslednú váhu a na čo najviac opakovaní? môžeme. Kľudne. A vy zaspievate niečo na drop? Sviet není jenom samý slunce a duha.
Je to hodně zlý a drsný místo. A i když jsi sebesilnější, srazíte na kolena a necháte klečet, tím to dopustíš. No pokračuj, čo si myslel? Nikto nerozdává tak tvrdý rány, jak život. Když padneš, Když padneš, jde o to, jak staneš. presne tak. Nejde o to, kolik rán uneseš, ale... Práve, že ide o to. Jak se pak... Ešte jeden. Ja, dobre. Dobre. Narátal som 10. 9. Ja som bol o jedno 8, menej tiež. Ja som dal 7. tiež Dobre, 6. dvaja povedali 9, tak platí 9. Let's go. Kto vie nejaký motivačný talk? Poď. Jak to hovoril, som zabudol. Motivačný talk. Si v jasnej nevýhode inak. Dobre. 9. A 10. 10. Takže poď. Elf. Tak ako si povieš elf. Som tu jediný, čo používa magnesko, takže som vo veľkej výhode. Asi je jediný, no. To keď v tých gymoch je napísané, že nesmieš používať magnesko, to je Tak to je kvôli nemu, áno. A toto je ono? Toto je ono a to je kvôli nemu, Ja som hej. si myslel, že magnesko akože... Čo? Lebo to používa všade. Tabletku, že akože nemôžeš brať magnézium. A ja som nikdy nevedel, že prečo. Nikdy mi to nedošlo. Taký, že... Akože si myslel, že nejako normálne, že v pôsobí gyme... nás, no. Že to spôsobuje strašnú plynatosť, tak ti to zakážu, alebo také niečo? Ja si myslel, že v gyme je zakázané brať magnézium akože suplement normálne. No ja som myslel, že to nejako vplýva na svaly a potom tým pádom sa vieš akože zraniť a oni z toho budú mať problém. Toto asi vystrihneme. Toto pôjde jediné na kolab. Raz, 3 podľa mňa. 2, 3. Poď ešte jedna, máš 10. Koľko mám chalaj? 7, 10, ešte jedna, máš 10, poď. 8. 9! Poď. Ešte jedno máš 10. 8, 9. Dobre. Mám vás tak v paži, čo? Skoro mal tých 10, Tak skoro. nič, tak 5 opakovaní. Kámo, normálne, že sa mi parilo z uši, ak som premýšľal, že koľko vlastne reálne mám. A ani neviem. Dobre. Mal si 11? Elf, no. Vyzerá, že máš nedostatok bielkovín, takže ako tvoja odmena za tento challenge, za to, že sa preukázal ako najsilnejší plážový chalan, V tomto cviku podotýkam, za tvoj výkon vyhrávaš True Whey Protein, cookies and cream príchuť, taká veľmi fancy príchuť ešte. No, ďakujem. Zhodli sme sa na veľmi plážovom tréningu, lebo dáme čo? Biceps. Klasika, ježiš. Na čo sa ženy pozerajú, ak ne na ruky? True story, ja som na začiatku svojho cvičenia cvičil len 2 cviky a kardio. Bench press a biceps s jednoručkami. Potom som šiel na bežiaci pás na 10 minút a potom som šiel domov každý jeden deň. Každopádne ideme biceps a popri tom sa chalanov opýtam nejaké most likely to otázky, takže ktorý z chalanov má najväčšiu pravdepodobnosť niečo spraviť. Let's go! Ideme na to. 20 kg a uvidíme, čo s tým vieme spraviť. je Dobre. slabota. Prvá otázka, ktorú na vás mám, keďže ste plážoví chalani. Ktorý z vás by mal najväčšiu šancu prežiť najdlhšie, keby ste na opustenom ostrove sami traja? Tak to Maťo, jednoznačne. Maťo je proste živočíšny človek, survival type človek. Áno? Človeka. To je inak pravda, hej, Maťo by prežil určite. Aspoň 2 dní by som dal určite, podľa mňa. Hej? Hej. Vyšiel by si do Survivoru? To asi ne. Podľa mňa, Jedine, že by fakt dobre zaplatili. podľa mňa, ale keby si ho dal na opustený ostrov, on by ani nebol tak na ostrove ako v tom mori. On by bol opustený v mori. Iba by vibil proste. Ja by bol v oceáne. Dobre. Jasné. A kto by prvý zomrel, je otázka ešte. Kto je Ja by som nezomrel prvý. On jeho by kúpal. Dávam mu 2 minúty. Jeho by kúpal. On je ešte aj ríšavý, on sa spáli proste hneď, že nepiči. Pristúpili by ste ku kanibalizmu? Ku kanibalizmu? No. Tak by som bol sám na ostrove, nie? Tak Nie, ste ste na ostrove, alebo... traja na ostrove. Ste všetci traja. Záleží, jak užitočný by bol ten druhý človek, s ktorým som bol. takže by si bol nekompromisný proste. Ten, kto najmenej roboty robí, tak toho zjete ako prvého. Kto z vás má najväčšiu šancu ako prvý sa zobrať so svojou ženou budúcou? Flep. Áno? Tiež. Asi ja. To bude tým dlhoročným, 5-ročným vzťahom, ktorý má. Ale 5-ročný vzťah, spokojný 5-ročný vzťah. Dobre, gratulujem. A kto má naopak najväčšiu šancu si prejsť niekoľkonásobným rozvodom? Niekoľkonásobným rozvodom? Asi máš. Prečo ja? Alebo kto sa najneskôr s niekým zoberie? So ženou. Podľa to je medzi nami dvoma. Áno. To je také, že kebyže si strihnú, tak... tak asi tak by to bolo reálne. Kto má najväčšiu šancu, že keď sa dohodnete, že idete traja von, sa vyhovoriť a Čavo proste zostane doma? Maťo. Maťo. Ja Aj keď. Yes. dojdem, len meškám. Čavo, Podľa mňa ja. Čavo meškal hodinu aj sem, takže akože nebudem úplne, že sa hádať. 52 minút iba. Kto z vás troch má najväčšiu šancu strápniť seba aj celú skupinu na verejnosti, keď ste spolu? Podľa mňa... Všetci ekvivalentne, podľa mňa. Hej, a my to radi robíme, akože navzájom My sme sami sa... hnutí. Podľa toho, či je alkohol involved. Je Ak pre je vás... alkohol involved, tak on. Áno, najhoršie znášaš alkohol.
Jednoznačne. pije. Ale na mňa to je najviac vidno, keď mám alkohol. Ja keď sme teraz boli na lodi. A je pre vás samotné točenie videí niečo, čo by akože podľa vás bolo akože, že pôsobilo trápne na ľudí? Že by vás trápňovalo nejak? Keď na verejnosti točíte Pre video? niektorých ľudí. Keď na verejnosti točíš video? No. Určite áno. Asi, hej. Lebo videl som už iných ľudí, ak točili na ulici a cítil som sa trápne za nich. Čiže hej. Ale sa Točíš, že skeče? Čo? Že čo? Že to preto, lebo sa k nim vieš relatnúť, vieš? Podľa mňa. A hambíte sa niekedy točiť nejaké fakt, že vyhrotené videá na ulici? Keď kričíme možno, alebo taký hlasnejší. Jasné. Ale Ja- tak väčšinou to je v pohode. 40 kg? Poďme s tým niečo spraviť. Ideš na to. A my pokračujeme v otázkach. Kto z vás má najväčšiu šancu žiť najdlhšie? Z vás troch. Žiť najdlhšie? Žiť najdlhšie. Kto žije najzdravší životný štýl podľa vás? Podľa mňa sme na tom rovnako, strašne rovnako. Áno? A žijete zdravý životný štýl podľa Nie. vás? Na hrane. Tak 50-50. Cvičíte? To áno. Áno. Podľa mňa nie sme rovnako, lebo napríklad Mateo vôbec nepí, ani Adam vlastne vôbec nepí alkohol. Mateo vlastne vôbec ani nikotinové produkty, čiže podľa mňa to je, Mateo je najzdravší životný štýl, ale nespí zasa, čiže Filip, ideš? ja to nedám. Musíme to hecnúť. Jedno opakovanie. Fakt, chcem vidieť zapojenie celého tela, nôh, chrbta. Predstav si, že ťa oskemoval Int o všetko krypto, čo máš. Fakt, že Why did you redeem it? nazbieraj všetok hnev, čo v sebe máš. Ja neviem, Nemám čo ťa... žiaden hnev, ja som dobre. Ja, ježiš, no. Tak ja napríklad ne a ja preto mám strašne veľa frustrácie v živote, preto dvíham ťažké váhy. Viac tela do toho Si musí dať. swingni si to. Zdola. Ježiš, Nedám to. Takže na 40 sme skončili, bolo to už také, že akurátne by som povedal a my ideme na ďalší cvik, let's go. Ďalší challenge o ďalšie produkty je, že chalanom dám takto na ruky kotúč a budem sa ich pýtať otázky o cvičení a vždy, keď odpovedajú zle, tak im trošku váhy pridám. Tvoj cieľ je vlastne odpovedať na čo najviac otázok správne. Ten, kto vyhrá, získa ďalšie ceny od Jim Beamu. Let's go, si ready? Som ready. Dobre si to. 3, 2, 1 a poď. Čo má viac belkovín, ovsené vločky alebo rýžová kaša? Ovsené vločky. Správne. Koľko hlav má kvadriceps ako sval? 4. Správne. Dobre. Rastú svaly z mechanického napätia alebo svalového poškodenia? Prvé alebo druhé? Prvé. Druhé. Správne. Aké potraviny prevažne jedia ľudia s carnivore dietou? Meso. Áno. Hej, 4. Dobre. Damn. Dá sa zároveň chudnúť tuk a naberať svaly? Áno. 5. Čo ti šibe? Čo znamená skratka DOMS jedným slovom? DMS. Neviem. Dobre. Dajte mi 5. Fú, si istý? Dobre. Sú drepy efektívne na cvičenie zadných stehien hamstringov? Áno. Nie. Daj mi 5. Daj to sem. Dobre. Ideme na poslednú otázku, Bráško. Si istý, že ju stiham prečítať? Čo je viac efektívne, lítka v sede alebo lítka v stoji? Stoj. Správne. Fúf, dobre, 6. Chcel napraviť. Už nevádzem. Čoho majú ovsené vločky najviac? Bielkovín, sacharidov alebo tukov? Bielkovín. Zle. Sacharidov. No, to je tvoja druhá odpoveď. Dobre, pustí. Dobre. Dobre, chlapci. 6 správnych odpovedí? Áno. Dobre, banger. 3, 2, 1, let's go. Vymenujem 3 cviky na zadok. Drepy, hip thrusty a abdukcie. Dobre. Výpady. Áno, dobre. Aký cvik by si spravil na brachialis? Na predlaktie niečo. No tak ale cvik povedz. Kladiva. Dobre. Majú cviky len na jednu nohu alebo ruku silový benefit oproti cvikom na obidve naraz? Nie. Fú. Majú. Aké vajíčka nemajú cholesterol? Ženské. Mužské. Jaké vajíčko. Akú makroživinu obmedzuje keto dieta? Bielkoviny, sacharidy alebo tuky? Tuky. Áno. Sacharidy. Máš odkrvenú hlavu? Dobre. Nie, pohode, nemám. Znamená svalovica, že som mal efektívny tréning? Nie. Správne. Čo je základná požiadavka na chudnutie? Kalorický deficit. 4. Dobre, poď ešte drž. Musíš nevyhnutne robiť kardio, aby si schudol? Nie. Správne. Je pomalé spúšťanie váhy dole kľúčové v budovaní svalov? Nie. Správne. 6. Dobre. Čo znamená skratka HIIT? Že si
proste 20 sekúnd som iba čakal na otázku. To bude nejaký high intensity niečo tréning. Interval tréning, no. Interval? Dobre. Ale ja nechcem ísť. Dal si 6, ale... Dobre, 3, 2, 1, let's go. Buduje Maslab veľa svalov? Kto? Maslab, cvik. Nie. Správne. Na akú partiu je cvik Mountain Climbers? Mountain Climbers. Čo, na chrbát? Na brucho. Na brucho. Fú, Filip vedel. Filip je vzdelanejší, než sa zdá. Máš cvičiť brucho každý deň pre najrýchlejšie viditeľné tehličky? Nie. Dobre, správne. Zadaj cvik na zadné stehna. Zadné stehna, prosím ťa. Však drepí. Zakopávanie som Prosím myslel. ťa. Ja som to myslel, ja som nepovedal. Aký je stresový hormón? Stresový hormón, kámo, kortizol? Áno, 3. Ktoré vitamíny sú rozpustné v tukoch? 4 vitamíny. A, B, C, D. D, E, K, A. Aj. Čo má viac bielkovín, kuracie prsia alebo beef jerky? Beef jerky. Áno, dobre. Dobre. Máš robiť viac opakovaní v rysovačke ako v objemovke? Áno. Čo? Nie, to je aká Hej, to ChatGPT otázky, že? Bol zmetený. Vymenujú 3 typické zložky pre tréningovky. Ale však to ja neviem toto. Však povedz niečo. ABC, ABC. Nejaký citrín. To neviem, fakt, toto... Ťažké otázky som ti dal. Ťažké otázky. Sorry. Ja som jednoduchý chalan, vieš, ja si idem zacvičiť, lebo chcem vypustiť hlavu a potom idem na masáž. Ale tak si happy najsilnejší z plážových chalanov, akože to je crazy shit. Takže 4 správne odpovede a vy ste mali obidvaja 6? Mali obidvaja 6. Ja som mal 2. Tak si to rozdelite. Dobre. Ideme shoulder press. Ideme shoulder press. Ideme shoulder press. Ďalší cvik v našom tréningu je shoulder press. A mňa by zaujímalo, chalani, že strašne veľa videí ste spravili. Mňa by zaujímalo, že ktoré je vaše obľúbené video, čo ste spravili. To je super otázka. Za mňa je to jeden z tých doktorov. Čo bol urológ, alebo ten uchylný doktor. Neviem, či sa videl. Urológ bol najlepší podľa mňa. Mňa sa Mári doktor nejaký, no. Uchylný doktor, niečo sa... Úchylný doktor je podľa mňa najlajkovanejší sketch v slovenskom jazyku na Instagrame. Koľko lajkov? Nie. Nie, pokladné. To je pokladná, kámo. Je Tam má pokladné. 200 Koľko má? 130 000? Nie. 220 000 lajkov. Ale to som pozeral, tak pokladňa bol banger a na pokladni boli komentáre aj polské. Ale Áno, a tam boli aj Srbi, aj Chorváti, všetky slovanské To už je národy. unlucky. tak to je presah jak Ale je to v slovenskom jazyku a má to 200 000 lajkov podľa mňa. Alebo niečo pod 200 tesne. 3 milióny videní. Väčšinou, keď video presiahne podľa mňa tak 2 milióny, možno aj menej. Ale hej, tak 2 milióny povedzme, tak už tam začínajú byť polské komentáre a stále viac a viacej, že ono to potom posunie podľa mňa že do tých Áno. okolitých krajín. Hej. Poliaci tomu rozumejú a vždycky tam sú komentáre, že target audience Slovensko, real audience Polsko. Ale musí to byť že brutálne vtipné, aby to fakt, že v Poľsku pušovalo. Že priemerný Poliak to neskrolne, za to, že to nie je po polsky, vieš. Akože... To je inak halus, no. Čo ti poviem, tak my sme vtipní. Mne keď vyskočí poľské video, tak ho určite skipnem. Jedine, že to je bober alebo chomík. A tu patrzcie, co za skubany. Chomík. Keď mi vyskočí poľské video, tak ja ho určite neskipnem, kámo. Je mi úplne jedno, o čom je, ale To je pravda. Moja ďalšia otázka je, že akú máte víziu do budúcna, čo sa týka plážových chalanov a potom, čo sa týka vás samostatne. Takže najprv by som sa pozrel na to, že čo s plážovými chalanmi chcete robiť. Či tam proste, že kde sa vidíte s plážovými chalanmi, dajme tomu 2-3 roky. No to je dlhá hranica. My ideme tak z týždňa na týždeň skôr. Áno? Nepremýšľate nad tým? Brácho, no, že Lebo je to dosť také, že presne ako sme sa teraz bavili, že v princípe máte už dosť veľa videí, ktoré ako keby ten slovenský trh pokryli viac menej. Že proste tam už hituješ taký cap a potom už to ukazuje Poliakom. to je inak strašné, že keď si zoberieš, kebyže robíš také videá po anglicky, tak vlastne tvoj cap je z polovica sveta, lebo aj tak všetci má aspoň druhý jazyk angličtinu, alebo keď máš po nejakú väčšiu krajinu a u nás je to, že 5 miliónov Slovákov a 9 miliónov Čechov, alebo 10. Aj to je také, že Hej, že z toho polovica ani není tvoj proste audience, alebo sú starí, alebo No. moc mladí, čiže Ale viete si predstaviť robiť v angličtine videá? Rozmýšľali sme nad tým, ale nie. rozumiem, že sme na tým, áno. Čo ja Ale viem, došli sme k záveru, že nevieš byť podľa mňa taký vtipný v tom druhom jazyku, asi ako v ne. tom Však tvojom. to aj Gogo skúšal, ne? Súhlasím, to teraz Celá robí. Súhlasím, to teraz robí. Tak to je gigantický trh, tam je o mnoho ťažšie sa dostať. Lebo keď už prejdeš, že tvoja konkurencia sú anglicky hovoriaci ľudia, tak to je... Tak Peter je asi jediný, kto mi tak prichádza, že influencer, ktorý robí content, fakt že content. Ale má tých viewers, má aj tak Slovákov, ne? On si tuším robil 2 účty a jeden bol Áno, áno, na a jeden Slovensku. bol keby, že hej, že nešiel na Slovensko. To isté robí aj Valden, nie?
Ešte Walden teda robí short form takýto, no. Walden robí. Ale hovorím, ten váš humor je taký, podľa mňa v tej slovenčine je fakt, že dobrý. Áno, že on je taký slovensko-situačný proste, že... Aj veľa videí, ktoré máme, sú vyslovene, že na Slovákov proste. Na Slovákov Áno, zamerané a hej. že na slovenské sviatky, slovenské... Slovenské... Jak sa Slováci pri rôznych veciach správajú a tak. Jasné. No, tak to je presne tá otázka, že... To zdal 4 opakovania? Toto je interview primárne, nie cvičba, takže asi je úplne jedno, koľko mám opakovaní. Ja ani necvičím poriadne, iba sypem. Sypem a točím videá a tak to cvičenie je na 3. mieste pre mňa. Takže čo, máš také jebakové plece? Však vidíš, vidíš, jak to býva. A čo sa týka vašich individuálnych kariér, máte nejaké sny alebo nejaké takéto veľké ciele individuálne, ktoré by ste Ja by som chceli chcel hrať ping-pong strašne dobre, niekedy. A vlastniť zoologickú záhradu, to by bolo super. Kámo, to by bol banger. Zoologickú som fakt chcel, to by bol banger. S hrochmi. To by bolo taký passion project, vieš. Čo premyslíte si ešte nejaké svoje sny alebo materiálne, nemateriálne, kariérne? Ja by Filip? chcel ísť spať. Keby som mohol robiť hocičo, tak by som asi najradšej že vlogoval, že bol nie že Instagram a TikTok, ale hlavne YouTube. Ale to je zasa obrovský trh, ťažké sa tam podľa mňa dostať. Na Slovensku to tiež, neviem, podľa mňa tá éra už skončila. Alebo teda bola tak dávno, že by to bolo ťažké rozbehnúť, ale to by bolo super. Akože To by bolo. na YouTube je A vieš si predstaviť, alebo viete si predstaviť byť influenceri a tvorcovia, že proste aj do 40-ky, alebo tak 45-ky, 50-ky? Určite by sme ale zmenili content. No podľa mňa presne sa budeš vyvíjať s tým kontentom nejako, až sa dostaneš do bodu, kedy robíš málo kontentu a iba keby vystupuješ ty ako osoba, osobnosť v rôznych niekde, vieš, že moderovania, hranie niekde a také veci. Áno, jasné. Lebo tak väčšinou to tak, akože neviem, jak to berú vaši rodičia, ale väčšinou to je tak vnímané, že to je nejaká, akože Odrazový mostík. odrazový mostík alebo nejaká proste dočasná vec a potom už začneš robiť normálnu robotu. Ale akože chcete akože v tom byť a iba odtiaľ sa akože ďalej dostať. Tak záleží, čo všetko bereš, že sa dostaneš ďalej, že akože ak by si teraz začal robiť pre nejakú marketingovku, tak to bereš, že to je normálna robota, alebo že sa tam dostal cez to, vieš? Neberiem to. Záleží asi, čo tam robíš. Je to normálna robota. No, ja si To, tiež že, myslím, že to je normálna to, že robota. som sa niekam dostal skrz sociálne siete, je napríklad to, že niekto, kto robí sociálne siete, sa dostane napríklad do iného väčšieho média, do televízie, alebo tak. Alebo moderuje. No, alebo toto. Niečo robí. Hej, že to vnímam ako ten posun, že bez tých sociálnych sietí by si sa tam nedostal. Hej. To Ja možno dostal, ale ťažko, strašne. No jasné, hej. Že to je proste taký skok. Jak pretréningovka od Jim Beamu. Ježiši Kriste, keď spomínaš pretréningovku od Jim Beamu, Náhodou Thor? Počkej, Thor? Jany 5? Ja som mal fakt, že veľa pretréningoviek a Thor je podľa mňa super. Mne chutí Thor. A není hlavne taký strašne silný, že mal som aj crack, aj všetko možné, aj z takých tých menších, hej, že C4 a tieto srandy. A podľa mňa akože mne ten Thor najviac vyhovuje, lebo nie je až taký silný. Taký... tak kofeínu má dosť. Má dosť kofeínu, ale chuťovo je dobrý. A používate doplnky výživy? Alebo však cvičíte v nejakej miere. Používate doplnky výživy? Základné asi. Hej. Kreatín A proteín. a vitamíny. Ja som si napríklad teraz objednal betalanín, citrulín, aj magnésko, aj arginín. Si budem miešať pre tréningovku. Alchymista normálne. Dobre. Pretože ja som si pre vás samozrejme pripravil, nie ja, vy ste si pripravili, vy ste si vyžiadali nejaké veci, ale ja si to privlastním, toto odovzdávanie tohto darčeku, lebo ho máte odo mňa a od Jim Beamu. A poďme si sadnúť a odozdať vám vaše veci Ja z Jim už Beamu, ktoré sedím. ste si vybrali. Hell yeah. Let's go. Chalani, keďže ste prišli k najštedrejšiemu fitness influencerovi na svete, tak tu pre vás mám veľa darčekov. Najprv začneme tým, čo ste vyhrali vo vedomostnom kvíze. Takže vy ste mali remizu, 6 správnych odpovedí, takže toto si podelíte, takto si to podelíte, áno. Delíme to podľa váhy. Ďakujeme ti, Jany. Máte tu potraviny, máte tu rýžovú kašu, máte tu tuňakový šalát, vločky, blbosti. One minute oats. A jak si rozdelíme toto, Maťo? Rýžová, však sú dve. Ale kľudne si to môžete aj vyrábať. Á, sú dve? Nie sú dve. Nie. Takže toto sú výhry za kvíz, ale samozrejme už len za to, že ste došli, vám chcem dať z toho trošku viac, pretože si to veľmi vážim, ste prvý hostia tohto konceptu. Objednávky ste si spravili sami, ja vám ich teraz odovzdám. Dobre. Takže, Adam, ty tu máš proteín v príchuti biela čokoláda kokos, Ďakujem. máš tu BCAA, máš tu čo ešte? Multivitamín, omega-3, kreatín, HCl. Super. Joj. A máš tu Nerošot, spalovač a kreatín HCl ešte jeden. A ešte Objednal má si tu si dva.
erektálnu dysfunkciu? To má... Je boron. To má niekto iný. Boron máme s Filipom. No, boron, čo ti zvyšuje testosterón, si mal dokúpiť. Ale... Nevadí, ďakujem. No, takže tak, si spokojný so svojím výberom? Som maximálne spokojný so svojím výkonom aj výberom. Prečo si vybral kreatín HCL? Pretože si mi odporúčil. Presne tak. Dobre, takže Maťo, ako sme sa dozvedeli dneska, je veľký alchymista. Takže preto tu máš zložky pre tréningovky, ktoré si same namiešaš. Beta-alanín. Aby svrbelo. Citrulín malát. Aby prekrvilo. Arginín AKG. Do počtu. Citrulín malát ešte jeden. Aby penilo. A Thor samotný. Thor plus Vitargo. Plus tu máš ešte, keby náhodou bolo málo, tak tu máš ešte aj shot Thora. To si hodíš do auta a to máš poistný, keď si zabudneš spraviť pretréningovku. Ja mám v aute asi 2. To je lifehack ako prasa. A magnézium citrát ako posledná vec. To aby neboli krče. Takže toto je veľmi taká logická objednávka. Jednoducho presne vieš, čo s tým chceš robiť. Nie? Presne viem, prečo som to objednal. Si spokojný so svojou objednávkou? Áno, som spokojný so svojou objednávkou. Áno. No a Filip, ako posledný, tu má svoju objednávku. Veľmi protein heavy objednávka, pretože tu máš jeden proteín čokoládový. Tak pre najsilnejšieho plážového chalana tak treba, nie? Že hlavne proteín. Druhý proteín čokoládový. Dva rôzne proteíny, obidva čokoládové. Máme ešte jeden proteín, čo mu dáme? Proteínový pancake and waffle mix. Áno. Na raňajky. Proteínové, respektíve veľmi bohaté na proteín, vaječné bielka. Aj toto bol trošku misklik, ale... Vaječné bielka, ktoré sú žlté. Ale dobre. Ja som sa toho raz napil, že som si myslel, že to je pomarančový džús. Dobre, že hovoríš, to sa nemá piť, hej? Môže. To si dávam na panvicu. Ak to piješ, tak si trošku... dáš na panvicu pražnicu proste, ale tak, len máš tam iba bielka, lebo bielka majú... Môžeš do pražnice doliať bielka. Hej. A ja som akože fanatika, ja som to aj pil niekedy, keď som mal malo bielkovín, takže tak. No a nakoniec máš vitamín C lipozomálny, takže lepšiu formu, magnézium, chelát, bisglycinát. A zakončíme to borónom. Borony. Prečo si zobral vitamín C? Lipozomál, povedz nám, prečo si zobral lipozomál? Na imunitu, vieš. To je najkvalitnejšia forma vitamínu C. A na čo si zobral borón? No pretože sa predpisuje na zvýšenie testosterónu. A fakt, že to funguje. Takže odporúčam, veľmi underrated. Ďakujem chalani, veľmi si to vážim. Ďakujem aj tebe, my, Jany, sme veľmi spokojní s našimi objednávkami. Ale prosím ťa, že trošku trpezlivosti. Ďakujem vám, fakt si to veľmi vážim. Aj my tebe. Bolo to super. Aj Jimbymu. Veľmi ma to bavilo a vy sa môžete tešiť na ďalšiu epizódu s hosťom, ktorý... S Ošťom. Tak s tým presne ne. S hosťom. Ale kľudne napíšte do komentáru, koho by ste v takejto relácii chceli vidieť. Ďakujem, že ste pozerali do konca. Kľudne aj nás. To som mal povedať. A ešte raz, ďakujem chalom. Používajte na Jimbyme kód Jany5, aby som plagol trošku aj seba. A hlavne followujte a lajkujte Jimbyme YouTube kanál. Ďakujeme, majte sa.